Na vysvetlenie práce s programom na kontrolu správnosti prekladu AppSeek Xbench som si pripravil takýto krátky preklad nejakého fiktívneho listu, v ktorom nejaká Zuzana ďakuje nejakému Petrovi za to, že ju pozval na nejakú party, na nejakú oslavu. Na ľavej strane je anglický text Zuzaninho listu a našou úlohou je preložiť ho do slovenčiny a preklad máme vpravo. V tomto fiktívnom liste, v tomto fiktívnom preklade sú naschvál zakomponované určité konflikty, ktoré program na kontrolu správnosti prekladu bude neskôr považovať za chyby a bude na ne upozorňovať. Je to naschvál tak spravené, aby sme si potom mohli ukázať príklady, ako tento program pracuje a ako my budeme reagovať na výstup kontroly. Tak vidíme, že Zuzana ďakuje pozdravom, ahoj Peter, a hneď v prvom riadku je veta, ktorá má svoju obdobu v treťom riadku, ale preložená je inak. Výraz thank you for your invitation je preložený samozrejme ďakujem za pozvanie. Dodáva, že ho s radosťou prijíma, teda to pozvanie, a potom je tam podobná veta thank you for your invitation too. Tak bolo by hlúpe preložiť to znovu, že ďakujem ti za pozvanie tiež, lebo už raz za to pozvanie poďakovala, ale z kontextu jasne vyplýva, že tentokrát už asi nebude poďakovať za pozvanie, ale za pozvánku. To znamená, že veta thank you for your invitation too je preložená nie ďakujem za pozvanie, ale v druhom prípade ďakujem za pozvánku. Z kontextu je to jasné, lebo následne hovorí it looks great, vyzerá skvelo. No čo vyzerá skvelo? No asi tá pozvánka, hej? A nasleduje cool creation, parádny výtvor. Z toho asi vyplýva, že teda Peter je nejaký grafik a vytvára okrem iného aj pozvánky. Na nejakú partiu, nejakú udalosť, na nejakú oslavu Zuzanu pozval buď pozvánkou papierovou, ktorú poslal v obálke poštou, alebo ho poslal e-mailom ako elektronický výtvor, no a Zuzana na to reaguje takýmto spôsobom. Pochválila mu teda pozvánku, cool creation, parádny výtvor, a dodáva just as all your stuff, ako všetky tvoje veci. To znamená, že Zuzana asi tohto Petra pozná teda jeho tvorbu grafickú a vie teda, že asi je to dobrý grafik, asi robí dobré grafické výtvory a znovu dodáva cool creation. To znamená, opakuje to, čo pred chvíľočkou povedala, ktoré sme ale preložili parádny výtvor, lebo prvým cool creation Zuzana reagovala na konkrétnu pozvánku, ktorú od Petra dostala a ktorou ju Peter pozýva na nejakú party. Avšak v druhom výraze cool creation Zuzana reaguje na celú tú jeho tvorbu. Takže druhý výraz cool creation nebudem prekladať parádny výtvor, ale parádna tvorba, lebo sa kontextovo vzťahuje na všetky tie veci, ktoré Peter doposiaľ vytvoril. To znamená, že keď bude neskôr Xbench kontrolovať tento preklad, tak zrejme narazí na konflikt a ukáže nám, že to je asi chyba. No a Zuzana vo svojom liste pokračuje, ubezpečuje Petra, že príde a dodáva, že si so sebou ide zobrať okuliare, telefón a fotoaparát. Pričom neskôr dodáva, že teda okuliare má nové. Chce upozorniť teda, že okuliare má nové a asi sa chce pochváliť. Dochádza však k zaujímavosti, pretože prvé okuliare Zuzana zmienila slovom eyeglasses, kdežto druhé zmienila slovom glasses. To znamená, že angličtina na jedno slovo slovenské okuliare pozná dva výrazy eyeglasses a glasses. Takže zase, keď bude Xbench kontrolovať správnosť prekladu, zrejme bude upozorňovať na konflikt. Ďalej Zuzana vo svojom liste upozorňuje Petra, pripomína mu, že sa niečoho obáva. Asi Zuzana nemá rada, keď na takýchto oslavách, keď na takýchto party býva filmovaná a preto hovorí, že vieš, čoho sa obávam? Kamery. Dúfam, že ma tam nebude nikto filmovať. No, slovíčko kamery je v angličtine zmienené výrazom camera a to sa nám už opakuje, lebo prvý raz ho Zuzana zmienila, keď vymenovávala veci, ktoré si mieni na oslavu zobrať. V tomto prvom prípade bolo slovíčko kamera preložené ako fotoaparát. V druhom prípade sme ho však preložili ako kamery, lebo ona hovorí, že Peter, vieš, čoho sa obávam? Obávam sa kamery.
Dúfam, že ma tam nebude nikto filmovať. Takže znovu, jedno slovíčko camera je v preklade preložené dvomi spôsobmi, fotoaparát a kamera. To znamená, že zase dojde k nejakému konfliktu, keď to Xbench bude kontrolovať. No a nakoniec v šedých riadkoch sú zmienené dve rovnaké vety, and I also hope, ktoré sú preložené rovnako, avšak je tu zámerná chyba. V tom druhom prípade sú dve gramatické chyby v slovíčku tiež a v slovíčku že. Takže toto je už zase naschvál samozrejme spravené tak, aby ten Xbench, keď bude kontrolovať správnosť prekladu, našiel túto chybu a upozornil nás na ňu. Poďme si teraz ukázať, ako to bude vyzerať na ostro v praxi. Otvoríme si Trados a následne si otvoríme balík, ktorý už máme pripravený na preklad v počítači. Otvoríme si súbor na preklad, no a preklad zrealizujeme. Keď je preklad hotový, tak ho uložíme a otvoríme si program na kontrolu správnosti prekladu. Na pracovnej ploche mám odkaz na Xbench, tak ho otvorím. V aplikácii AppSig Xbench sa postupuje takto. Klikneme na projekt, otvoríme si nový a v tomto okne si pridáme súbor, ktorý chceme kontrolovať. To znamená súbor s prekladom, ktorý sme urobili. Klikneme na pridať a z tejto ponuky si vyhľadáme Trados Studio File, teda súbor aplikácie Trados Studio. Klikneme na Next a na pridať súbor. Ja viem, že môj súbor sa nachádza v dokumentoch, v priečinku Studio 2014, v projektoch a je to projekt 231 a priečinok SK. Toto je súbor s mojím prekladom. Otvorím si ho a kliknem na Next. Tu skontrolujem, či mám zaškrtnuté Ongoing Translation a kliknem na OK. V tomto okne sa mi načítal môj súbor, ktorý je pripravený na kontrolu, kliknem na OK. Teraz prejdem na kartu QA a skontrolujem si, či mám zaškrtnuté všetko, čo je zaškrtnuté na tejto obrazovke. Kliknem na príkaz Check Ongoing Translation. Prebehne mi kontrola a hneď mi nájde konflikty. Vidíme presne, že našlo všetky tie konflikty, ktoré sme si predpovedali, keď sme si list pozerali vo Worde v tabuľke, kde naľavo bol originál a napravo bol preklad. Prvým konfliktom je inconsistency in target, a to v segmente 8 a 6. Jedná sa o výraz cool creation, ktorý sa v prvom prípade preložil ako parádna tvorba a v druhom prípade ako parádny výtvor. Keď sa pozrieme do Tradosu, tak zistíme, že naozaj, že v segmente 6 je parádny výtvor a v segmente 8 je parádna tvorba, pričom zdrojový text je rovnaký, cool creation. Podobne je to v druhom prípade inconsistency in target v segmente 18 a 13, kde je slovíčko camera, pričom v prvom prípade je preložené ako kamery a v druhom prípade ako fotoaparát. Pozrieme sa zase do Tradosu a pozrieme si, že naozaj v segmente 13 je kamera preložené ako fotoaparát a v segmente 18 je slovíčko kamera preložené ako kamery. Treťou nezhodou je výraz and I also hope, a to v segmente 22 a 20, pričom v segmente 20 je to preložené správne a tiež dúfam, že, kdežto v segmente 22 je to preložené s chybou a tiež dúfam, že. Vidíme, že táto aplikácia jasne odhalila chybu pri porovnávaní zdrojového a cieľového segmentu. Posledným konfliktom nie je nezhoda v cieľovom segmente, ale nezhoda v zdroji, to znamená inconsistency in source. Vidíme, že našiel slovíčko okuliare, ktoré je preložené rovnakým slovíčkom aj v segmente 15, kde sa nachádza ako glasses, aj v segmente 11, kde sa nachádza ako eyeglasses. My si teraz potrebujeme
tieto nálezy vyexportovať, aby sme mohli napísať komentáre, ak sme prekladateľ, tak ako prekladateľ, a ak sme korektor alebo kontrolór prekladu, tak ako kontrolór. Klikneme na Tools, Export QA Results, nabrauzujeme si adresár, do ktorého to chceme exportovať. No a ja viem, že sa to nachádza v adresári knižnice, dokumenty, zákazka na preklad. A tu si vyexportujem tento súbor s rovnakým číslom, ako je číslo zákazky, avšak nie ako HTML dokument, ale ako XLS dokument, to znamená Excel. Excel sa mi hneď aj otvorí a ja teraz do Ečkového stĺpca môžem písať poznámky k jednotlivým nálezom. Tak viem, že Cool Creation bol v oboch prípadoch preložený správne, preto lebo v prvom prípade je to Zuzanina reakcia na pozvánku a v druhom prípade je to Zuzanina reakcia na všetky grafické výtvory Petra, ako sme si to spomínali v úvode tohto videa. Tu teda môžem napísať, že preklad je v poriadku, oprava nie je potrebná. To isté platí pre druhý segment, tak to skopírujem a pozriem si ďalší prípad. Kamera je preložené ako kamery a druhá kamera je preložené ako fotoaparát. Znovu viem, že to nie je chyba, preto lebo sme si vysvetlili, že v kontexte listu je to správny preklad. To znamená, že moja reakcia na tento nález je tá istá ako v prvom prípade, tak si ju skopírujem a vložím do oboch buniek. Preklad je v poriadku, oprava nie je potrebná. Čo sa týka ale tretieho nálezu, tak tam je úplne jasné, že došlo ku chybe. Preto lebo pokiaľ v segmente 20 je výraz and I also hope preložený gramaticky správne a tiež dúfam, že v segmente 22 je tento výraz preložený s gramatickými chybami a tiež dúfam že. To znamená, že sa musím vrátiť do svojho tradosu, nájsť si ten segment, to je segment 22, a opraviť ho. A tiež dúfam, že. Opravu potvrdím, uložím a vrátim sa do Excelu a napíšem poznámku, že tento segment bol opravený podľa segmentu 20. No a posledný prípad viem, že je to znovu planý poplach, preto lebo aj výraz glasses, aj výraz eyeglasses sa do slovenčiny prekladá okuliare, takže tam napíšem poznámku, že preklad je v poriadku, oprava nie je potrebná. Takto okomentovaný súbor s nálezmi chýb alebo potenciálnych chýb, teda s nálezmi konfliktov, uložím, no a pošlem ho zákazníkovi spolu s prekladom.